Jeho farba je žltá, ako slnko. A ja píska. Tlieskame, povzbudzujeme. Ak sa vám páči žltý rytier, dámy a páni, máme všetkých rytierov, všetkých bojovníkov pripravených na turnaj. Vaša výsosť a dámy v publiku, vždy na turnaji bol vyhlásený rytier cti. Kráľovna mu venovala svoj závoj alebo šatku a ten rytier bol vzatý pod ochranu. Nikto mu nemohol ubližovať a bol pod ochranou kráľovny. Dámy, vyberte si svojho favorita. Vaša výsosť, vypočujte pospolitý ľud a podľa toho, ktorá farba bude zakričaná najhlasnejšie, ten rytier dostane kráľovnú šatku. Takže pozor! Heroldi!